Akú hrúbku hriadeľa by ste mali zvoliť pre svoju aplikáciu? Keby som mal $1 za každý krát, keď sa ma niekto opýtal na túto otázku, bol by som veľmi bohatý, pravdepodobne by som žil niekde na francúzskej riviére. Pravda je, že musíte mať na pamäti, že čím hrubší je flexibilný hriadeľ, tým viac krútiaceho momentu dokáže tento hriadeľ dodať. Ale bude to na úkor flexibility. Na druhej strane, keď máte tenší hriadeľ, nebude mať rovnaké množstvo krútiaceho momentu, ale určite bude flexibilnejší. Teraz máme 4 rôzne hrúbky hriadeľov. Štvrť palca, 6 mm, 5/16 palca, alebo 8 mm, 3/8 palca, alebo 10 mm a pol palca, čo je 12 mm. Ako pravidlo, mali by ste používať hriadeľ štvrť palca. Vo vnútri rúrky s priemerom 2 palce. Dôvod, prečo to hovorím, je, že ak sa pozriete na polomer ohybu hriadeľa 6 mm, je takmer rovný polomeru ohybu rúrky s priemerom 2 palce. Odporúčame nepoužívať hriadeľ 8 mm alebo 5/16 palca vo vnútri rúrky s priemerom 2 palce, pretože polomer ohybu hriadeľa 5/16 palca je väčší ako polomer ohybu rúrky s priemerom 2 palce. Vo všeobecnosti by ste mali používať hriadeľ 5/16 palca alebo 8 mm pre vaše rúrky s priemerom 3 a 4 palce. A hlavne na odstraňovanie mäkkých blokád. To nebude fungovať dobre, pokiaľ ide o odstraňovanie vodného kameňa z rúr s priemerom 3 a 4 palce. Na to ste chceli mať viac krútiaceho momentu. A používali hriadeľ 3/8 palca alebo hriadeľ 10 mm. Hriadeľ 10 mm, ako môžete vidieť tu, má zjavne menší ohybový polomer a preto by som odporúčil použiť hriadeľ 10 mm alebo 3/8 palca. Vo vnútri rúr s priemerom od 4 do 6 palcov toto by bolo dobré na odstraňovanie vodného kameňa, ako aj na odstraňovanie zablokovania, či už tvrdého alebo mäkkého. Pokiaľ ide o rúrky s priemerom od 4 do 8 palcov, v takom prípade budete potrebovať oveľa väčší krútiaci moment na pohon ťažkých reťazí, na odstraňovanie usadenín alebo blokád a toto by zjavne bol najmenej flexibilný hriadeľ. Teraz môžete použiť hriadeľ pol palca v rúrke s priemerom 4 palce, s tým nie je žiadny problém, ale majte na pamäti, že budete mať obmedzený počet ohybov, ktorými budete môcť prejsť, aby ste zabezpečili, že stále dodáte rovnaké množstvo krútiaceho momentu reťaziam, aby ste splnili svoju úlohu. Dúfam, že to pomôže dať vám trochu predstavu o tom, ktorý hriadeľ je ten správny na výber. Vždy ste vítaní, zavolajte nám, sme k dispozícii vám pomôcť. Ďakujeme za sledovanie. S Bohom.